Košičania, vítajte. Mesto v meste, podujatie, ktoré pripravilo mesto Košice v spolupráci s organizáciou Business Košice, s útvarom hlavného architekta a s Creative Industry Košice. Môžete tu vidieť okrem statickej výstavy aj rôzne zaujímavé ďalšie veci. Máme tu vízie, ktoré sa môžu podieľať na tom, ako mesto bude vyzerať o niekoľko rokov. Okrem toho ponúkame aj sériu rôznych zaujímavých diskusí na rôzne témy. Dnes tu máme zástupcov developerov, ktorí nám môžu poskytnúť určitý pohľad na to, akým spôsobom sa to mesto bude uberať, čo sa tu môže diať, aký máme potenciál v oblasti výstavby práve bytov, a to si myslím, že by vás mohlo zaujímať. Vítam teda medzi nami pánov Juraja Nevoľníka zo spoločnosti Wayfair, zástupcu spoločnosti rovnako Maliny Real Estate. Dobrý deň, prajem. Je medzi nami aj pán primátor mesta Košice Jaroslav Polaček. Ďakujem pekne, teším sa na diskusiu. No a rovnako po mojej pravici sedí pán Jan Horvát, zástupca spoločnosti a CEO spoločnosti CTR Real Estate, ktorá nám aktuálne stavia na Watsonovej ulici. Nech sa páči. Dobrý večer. Priateľ, vítajte, ospravedlňujem sa za takýto možno trošku kostrbatý úvod. Tých tém, ktoré by sme dnes mohli rozhodovať, je viacero, ale takú nástrelovú otázku, ja som si aj v pondelok pripravil niečo zaujímavé pre vás, tak aby sme sa trochu rozohriali, dáme si malý kvíz. Kedy naposledy štát podľa vášho názoru postavil byt v Košiciach? Tak na tú otázku odpoveď nemám. Myslím, že nemá zmysel asi typovať. Ja odpoveď mám, ale nechám si ju až na tom, ako vy odpoviete. Tu bude určite nejaký chyták, že posledný bol v 86. alebo 7. a teraz 2025? Správne. Posledný, ak môžem odpovedať na kvízovú otázku, bol naozaj rok 1986, teda pred neuveriteľnými 40 rokmi štát postavil posledný byt. A odtedy sa vlastne tá bytová otázka z pohľadu štátu, nájomného bývania úplne na celom Slovensku definitívne zastavila. Ale keď držím mikrofón, ja chcem všetkých privítať, poďakovať sa za to, že ste prišli ste i vy na to, aby sme rozprávali o tom, čo v meste môže vzniknúť, ako mesto sa môže vyvíjať, aby sme mohli deklarovať, že developer nie je nepriateľ mesta a zároveň hovoriť o tom, že mesto za posledné obdobie urobilo obrovský ústretový krok k tomu, aby sme mohli naše mesto vidieť novými očami, vidieť niečo úplne nové. A tento priestor je o tom, aby sme vám to mohli ukázať. Budem rád, keď budete aj iné diskusie od nás prijímať. V pondelok to bola krásna diskusia o kine Družba, pár vizualizácií môžete vidieť. No a dnešný deň bude o tom, aby to, čo v meste chýba najviac, a ja som presvedčený, že dnes v meste Košice chýba hlavne bývanie, tak verím, že vás posunieme všetkých ďalej k tomu, aby ste dôverovali tomu, čo spolu i na tom súkromnom sektore, i v tom sektore verejnom, teda mestskom, robíme preto, aby krásne bývanie v Košiciach mohlo vzniknúť. Pán primátor ma dlhodobo moderátorsky zachraňuje, za čo mu veľmi pekne ďakujem, ale už keď držím mikrofón, ja by som sa ho veľmi rád opýtal, že či aj samospráva, v tomto prípade Košice, môžu byť developerom a v akom prípade? Košice budú developerom v niektorých prípadoch. Samozrejme, našou úlohou nie je riešiť komerčné bývanie, našou úlohou nie je staviať obrovské bytové komplexy, ale určite úlohou samosprávy je pomáhať v nájomnom bývaní, sociálnom bývaní a v bývaní pre tých, ktorí jednoducho si nemôžu dovoliť hypotéku, pre tých, ktorí majú iný životný štýl, pre tých, ktorí nemajú v pláne sa dlhodobo usadiť, a toto je priestor, kde by malo developovať mesto, čo sa vlastne v tejto chvíli aj deje. Mnohí si zachytili úvahu o tom, ako pripravujeme s agentúrou podpory štátneho bývania, ako spoločne pripravujeme projekty. V tejto chvíli máme zámer výstavby 5400 nájomných bytov, kedy mesto Košice spolu so svojimi partnermi, rakúskymi partnermi, bude staviať naozaj celoživotné nájomné bývanie. O tom budeme rozprávať budúci týždeň aj so samotnou agentúrou tu. No ale pre túto chvíľu už my dnes projektujeme prvé bytovky a verím, že niekedy v máji by sme zámer mohli ukázať na 2 aktívnych plochách. No a verím, že už v lete by sme mohli prvé virtuálne kľúče od týchto bytov odovzdávať práve tým, ktorí majú predstavu o celoživotnom nájomnom bývaní,
s podporou štátu, s podporou svojho vlastného zamestnávateľa. Čiže áno, aj mesto vie byť, nikdy nebolo, ale ideme sa postaviť do roviny. Ak máme pozemok, ak máme partnera, tak poďme spoločne vytvárať hodnoty, vytvárať byty, spolu ich spravovať a spolu pomôcť tým, ktorí to v tomto meste potrebujú. Ak môžem si dovoliť malý teasing, presne na túto tému budeme mať odbornú diskusiu s generálnou riaditeľkou pani Lisovou, riaditeľkou agentúry štátom podporovaného nájomného bývania. Táto diskusia tu bude na tomto mieste na budúci týždeň v útorok. Páni, ale aby som vám dal slovo, my sme sa v rozhovoroch o témach dnešnej diskusie, keď ste prišli pred touto diskusiou, zhodli na jednej veci, že vám mimoriadne pomáha v tejto chvíli nový územný plán. A rozmeňme si to teraz na drobné, ako to pomáha a v čom. Bez toho, aby sme išli do extrémnej politiky, tak by som chcel naozaj veľmi oceniť, že Košice majú podľa mňa najmodernejší, najlepšie spracovaný územný plán zo všetkých obcí na Slovensku. Bol som veľmi milo prekvapený, keď som sa s ním v priebehu minulého roka oboznámil, takže klobúk dolu. Za mňa je to taká ukážka toho, ako by sa to malo robiť. Je to typ regulácie, ktorá správne definuje limity v území a zároveň to nie je centrálne plánované hospodárstvo, kde sa predpisuje exaktne, kde presne aký percentuálny podiel čoho má byť, takže transparentné, každý vie, na čom je a za mňa naozaj veľký krok dopredu oproti minulosti. Ja by som to ešte doplnil o to, že si myslím, že ten územný plán bol veľmi dobre odkomunikovaný s verejnosťou, čo je veľmi dôležité, pretože bola do ňoho zapojená široká verejnosť, mohla sa k nemu vyjadriť a videla aj tú reakciu z druhej strany, že tie pripomienky, ktoré boli, tak boli zapracované, boli vnímané a to je, tak jak poznám spracovanie niektorých územných plánov, by som povedal veľmi, veľmi naštandardný postup, jak to prebehlo. Ak môžem k územnému plánu, tak naozaj sa jedná o najmodernejší územný plán, ktorý sme v minulom roku tu v Aoparku v septembri predstavovali verejnosti. Ak by niekto mal chuť sa o územnom pláne rozprávať, tak zároveň sú tu naši kolegovia, kde územný plán plne elektronický, žiadna samospráva ho dnes nemá plne elektronický, to znamená, každá jedna parcela má svoj regulačný list, z tohto regulačného listu aj laik dokáže odčítať, aká budova bude maximálne vysoká v jeho okolí, či tam bude park, či tam bude cesta, čo bude v jeho okolí. To znamená, aj dnes je dobre vedieť, že každý z vás, aj z verejnosti si vie na územný plán kliknúť na svoju budovu, na jej okolie a vie vedieť, že čo bude v jeho okolí najbližšie obdobie. Či tam náhodou nevyrastie traktorová hala, či tam nevyrastie štadión, či tam náhodou nepôjde diaľnica, alebo či tam nebude nejaký mrakodrap. Ak toto človek vie, tak sa vie aj veľmi obratne poobzerať po tom, či mu bude do budúcna nehnuteľnosť, ktorý možno chce kúpiť, či mu bude vyhovovať. To znamená, aj verejnosť dokáže s týmto územným plánom, čo znie veľmi zložito, územný plán mesta Košice, mnohí nerozumejú, o čo ide, ale dnes je urobený tak, najmodernejšie, aby bol prístupný ku každému, kto by chcel niečo robiť. A samozrejme, developeri už dokážu vyklikať aj zložitejšie informácie, ktoré im pomáhajú ich projektantom, aby do ňoho vošli. Územný plán je vlastne šlabikár, ktorý ukazuje, ako naše mesto najbližších 20-30 rokov bude vyzerať. Ten pôvodný bol starý 50 rokov. No a zároveň vytvára určitý rámec a mesto nestráca kontrolu, tak aby som aj uviedol svoju vetu, teda, že pomáha developerom na správnu mieru, mesto nestráca kontrolu nad developerskými projektami, ale to možno potvrdí aj pán primátor. Územným plánom sme zaregulovali, dohodli sme podmienky hry a zrazu tým, že k územnému plánu sa vyjadruje každý jeden obyvateľ mesta, každý jeden podnikateľ, každý jeden vlastník nehnuteľnosti, tak sme si dohodli pravidlá hry a stali sme sa partnermi. Veľkou témou aj dnešnej výstavy expozície je nové mestské centrum Hornád a o tomto projekte by sme sa mohli teraz viac porozprávať, aj v zmysle toho, že je to brownfield, je to súbor rôznych pozemkov s rôznymi majiteľmi. Prečo dnes hovoríme o vízii, ktorá sa možno bude v Košiciach realizovať až o 10, 15, 20 rokov? Nové mestské centrum vidíte vlastne na mnohých týchto statických plochách, ale takisto vidíte aj zdigitalizovaný niektorý priestor. Je to nové územie, ktoré je zastaralé, ktoré je nevidené, ktoré blokuje mesto Košice v rozvoji. Je to územie, ktoré je od domu svätej Alžbety vzdialené
500 metrov, to znamená veľmi blízko, ale na druhej strane ho nikto nevidí, nikto o ňom nevie. Zároveň bráni, aby ľudia z Furče, teda z východu, sa dokázali pohodlne dostať do mesta, respektíve na jeho západ. To znamená Ťahanovčania, Furčania poznajú len buď Hlinkovú most, ktorým sa dostávajú do mesta, prípadne z Furče Palackého. A toto je priestor, ktorý spojí východ so západom. Toto je priestor, kde dokážeme postaviť najbližšie obdobie 15 až 18 tisíc bytov, kde by technicky mohlo v budúcnosti žiť 50 až 80 tisíc ľudí. A je to vlastne nové sídlisko. S tým, že Košice sú nešťastné v tom, že nemajú vodu. I napriek tomu, že Hornád tečie našim mestom, tak tu vlastne nie je. A tým, že už Hornád nedokážeme dostať priamo do mesta, do jeho srdca, ako bola kedy bol, tak sme vymysleli nový dizajn, mesto prichádza k Hornádu, mesto prichádza k vode a to môžete vidieť vlastne na týchto tabuliach. No a kedy to bude? Dnes už máme štúdiu uskutočniteľnosti, územný plán povedal, že dokážeme takéto sídlisko postaviť. Uskutočniteľnosť hovorí o tom, že dokážeme sa dostať cez železnicu, cez Hornád do tohto územia. To môžete vidieť na videách, ktoré vám môžeme po tejto debate pustiť. A tým, že to dokážeme urobiť a dokážeme doniesť infraštruktúru a cestu, ktorú chceme zaplatiť z eurofondov, z budúcich eurofondových projektov, tak predpokladám, že developerom už nebude nič stať ceste. I napriek tomu, že naši plánovači hovoria, že je to vízia 15 až 25 rokov, tak ja si odvážim si povedať, že je to vízia, ak naozaj budeme robiť čestne a poctivo, ktorú dokážeme skrátiť minimálne o 5 rokov, čiže 10 až 20 rokov by mohlo toto sídlisko vo svojich kontúrach stať a mohli by tam prví ľudia bývať. Páni, skôr ako sa dostaneme k projektom, ktoré aktuálne realizujete alebo plánujete realizovať, nadviažeme ešte na Nové mestské centrum Hornád a zjednoduším tú otázku. Aký potenciál pre vás majú Košice a aký potenciál má práve Nové mestské centrum Hornád? My CT Real Estate aktuálne nevlastní žiadne pozemky v tomto území, ale logicky sa ponúka tým, že realizujeme väčšie projekty. Rezidencia pri Radnici má 370 bytov, projekt Albely 330, teraz realizujeme projekt Vocnova, ktorý má celkom takmer 800 jednotiek, takže určite je to pre nás zaujímavé územie, o ktoré sa zaujímame, vnímame ho. Možno by som doplnil ešte jednu dôležitú vec. My sme v rámci Vocnovej prešli územným plánom zóny a bolo to aj časovo náročné obdobie, ktoré nám zabralo takmer 2 roky. A zmena územného plánu, pokiaľ by už bola v tej dobe, tak by sme o 2 roky rýchlejšie projekt realizovali, čož by zase len zvýšilo dostupnosť bývania, ktoré by bolo skôr k dispozícii. Nehovoriac o tom, že tie projekty sú 2 roky zaťažené finančnými nákladmi, ktoré by nevznikli a mohlo by byť to bývanie aj dostupnejšie. Voda je v každom meste taký unikátny element, atraktor, že vodný tok je v každom väčšom meste to centrum a je veľmi veľká škoda, pokiaľ nie je využité pre pobyt obyvateľov a nejaký aktívny, či už pracovný život, bývanie, oddych, voľný čas a tak ďalej. A práve zóna okolo Hornádu je veľmi perspektívne rozvojové centrum, kde nejaká industriálna, skladová, priemyselná zóna sa môže premeniť na, ako poviem to možno prehnanie, ale nové centrum Košíc. Košice môžu mať staré mesto a potom nejaké nové centrum a lokalita Hornádu má tú perspektívu. Máte pripravenú prezentáciu, pán Nevoľník. Mohli by sme sa tým nejakým spôsobom veľmi rýchlo preniesť a pri tých najzaujímavejších bodoch sa môžeme aj zastaviť potom. Ďakujem za úvod. Moje meno je Juraj Nevoľník. Ja som 15 rokov pracoval v spoločnosti Penta Real Estate, v rámci projektov, ktorých som pracoval v Košiciach, takže mám s Košicami skúsenosť s projektmi Nová terasa alebo BCT, Business Centrum Tesla. Pred rokom som sa osamostatnil a som veľmi rád, že ma do Košic znovu zaviala spolupráca s investorom Maliny Real Estate, ktorý nás teda oslovil a spoločne pripravujeme revitalizáciu projektu Malinovského kasárni.
Na úvod možno taká otázka, že čo je to vlastne ten brownfield, o ktorých tu hovoríme. Hej. Tak cambridgeský slovník hovorí o tom, že brownfield je nejaké územie, ktoré sa kedysi používalo na nejakú priemyselnú aktivitu. Hej. V tom širšom kontexte to nemusí byť len priemysel, môže byť aj sklady, akákoľvek taká tá náročná forma využitia územia, ktorá sa tam už nerealizuje. A čo brownfieldy spája, že sú to väčšinou rozsiahle územia. Ja takto natočím, aby ste videli lepšie. Sú to rozsiahle územia, často sú veľmi blízko centier mesta, pretože tak, ako sa kedysi mesta stávali, tak tie priemyselné zóny boli na ich okraji a postupne, ako sa mesto rozrastalo, tak tieto priemyselné zóny sa stávali časťou či už širšieho, alebo takmer aj užšieho centra mesta. A to, čo ich ďalej spája, je, že majú dobré napojenie na okolitú infraštruktúru, či už technickú, ale aj dopravnú, keďže tí ľudia, ktorí chodili do tých fabrík, potrebovali sa tam nejak dostať, sú tam vybudované siete a tým pádom sú to lokality, ktoré sú veľmi vhodné na nejakú transformáciu. Revitalizácia brownfieldov je zároveň najudržateľnejší spôsob výstavby. Hej. Teraz je veľmi moderné hovoriť o životnom prostredí, udržateľnosti a tak ďalej. A práve revitalizácia týchto plôch, ktoré sú zaťažené často nejakou kontamináciou, tak prináša spôsob alebo možnosť, ako priniesť nový development bez toho, aby bola veľmi zaťažená existujúca infraštruktúra. Takže vyššia hustota zástavby, ja viem, že zahusťovanie je pre veľkú časť obyvateľov veľmi negatívne vnímané, ale v skutočnosti to zahusťovanie má veľmi pozitívny vplyv na nižšie emisie CO2, nižšie náklady na mestskú infraštruktúru, zvýšenie nejaké ekonomické aktivity v tých mestách, ktoré boli často opustené, odstránenie environmentálnej záťaže a zároveň ochrana existujúcich zelených plôch, pretože keď staviame na mieste bývalej fabriky, tak nemusíme staviať na nejakom mieste, kde je aktuálne zeleň. Takýchto príkladov nájdeme vo svete mnoho. Jeden z najlepších príkladov je hamburský redevelopment prístavnej časti zvanej Hafen City, ktorý je považovaný za najväčší brownfield alebo z najväčších brownfieldov v Európe. Má výmeru 160 hektárov a dokonca jeho časť toho areálu je chránená UNESCO. Je to naozaj veľmi veľká plocha v centre Hamburgu a mesto sa rozhodlo, podľa mňa veľmi podobne ako plánujete vy, urobiť komplexnú urbanistickú štúdiu pre celú túto zónu, zaregulovať ju a následne individuálne vysúťažiť predaje pozemkov a spoluprácu s developermi, ktorí každý si ukoril čas nejakého koláča a postavil nejaký svoj zámer. Takže tá vízia sa zmotňovala v priebehu 10, 15, 20 rokov. Spolupracoval na tom inak aj slovenský architekt urbanista Peter Gero. A teraz to územie vyzerá približne takto. Takže je to 160 hektárov, z toho 60 hektárov voda, 100 hektárov pevnina, nová výstavba, 1,5 milióna metrov štvorcových, takže naozaj intenzívne využitie toho územia. Prevažne bytová zástavba, ale našlo si tam svoje pracovné miesta aj 20 000 obyvateľov. A zároveň to, čo je dôležité, vznikol tam nejaký nový verejný priestor a vďaka peniazom, ktoré mesto získalo, bolo schopné postaviť novú budovu Filharmónie. Veľmi podobný projekt v Londýne, projekt Canary Wharf, taktiež blízko centra Londýna. Taktiež sa jedná o rozsiahle územie 50 hektárov, 16 pamiatkovo chránených budov, ktoré sa stalo nejakým novým finančným centrom Londýna. Na mieste, ktoré pred pár desiatkami rokov v podstate zývalo prázdnotou, dnes vyrástlo množstvo moderných výškových budov a množstvo bývania, takisto 70 až 100 tisíc pracovných miest, ktoré v rámci finančného sektora v Londýne vznikli a takisto nové parky, verejný priestor, krásna integrácia vodných plôch do toho územia. Čo sa týka Bratislavy, tak poviem skúsenosti s brownfieldom, na ktorom som pracoval ja osobne s množstvom mojich bývalých kolegov. A jedná sa konkrétne o územie v centre Bratislavy, územie tzv. Zóny Chalúbková, konkrétne projekt Skypark, ktorý sa nachádza na rozlohe približne 5,5 hektára a v jeho centre sa nachádza aj rekonštruovaná historická národná kultúrna pamiatka Jurkovičova tepláreň. Aby sme v skratke zhrnuli históriu územia, tak v roku 1895 na mieste, ktoré je dnes v centre Bratislavy, bola kedysi založená rafinéria Apollo. Táto rafinéria spracovávala ropu a vyrábala ropné palivá pre potreby vtedajšej krajiny. Približne v 30. rokoch minulého storočia sa do tohto projektu zapojil
otec slovenskej modernej architektúry, architekt Dušan Jurkovič, ktorého verejnosť pozná ako autora Štefánikovej mohyly na Bradle, že výnimočný slovenský architekt. Z jeho ranej tvorby sú známe napríklad Kúpele Luhačovice v Českej republike, alebo potom neskôršie tvorby Kochovo sanatórium v Bratislave. A práve tento výnimočný architekt sa podpísal pod unikátny industriálny charakter toho územia a v roku 1942 bola dokončená budova teplárne, ktorú práve tento slovenský významný architekt navrhoval. Avšak mala veľmi náročný, turbulentný život, keďže už v roku 1944, teda len 2 roky po jej dokončení, bola bombardovaná počas spojeneckých náletov, ktoré vtedy sa snažili oslabiť ekonomiku nás ako spojencu nacistického Nemecka. A práve bombardovanie rafinérie bolo významný spôsob, ako tú vojnovú mašinériu skomplikovať. Takže areál bol do veľkej miery zničený, čiastočne nanovo prestavený a v takejto forme sme vlastne budovu Jurkovičovej teplárne získali. Následne prebehla medzinárodná architektonická súťaž a mesto v rámci tejto zóny urobilo jednu veľmi zaujímavú vec, tak dávam ako inšpiráciu. Totižto tým, že to územie bolo naozaj veľmi environmentálne zaťažené, naozaj do hĺbky 10 metrov, bolo ťažko kontaminované, tak mesto prišlo s takým návrhom, ako stimulovať stavebníkov, aby vyčistili tú zeminu, tak nastavilo pravidlá, na základe ktorých, keď dôjde k dekontaminácii dôslednej tých pozemkov, tak potom ten investor, developer môže postaviť o čosi viacej. Že mu umožnilo postaviť povedzme 20% viacej, ak preukáže, že dekontaminoval všetku zeminu na svojich pozemkoch. Takže takýmto spôsobom mesto podporilo ten rozvoj toho územia. Nachádzame sa teda v centre, tu je vyznačené riešené územie blízko bývalej súčasnej autobusovej stanice, projektu Eurovea, Národného divadla. Dôležité pre fungovanie nejakého revitalizovaného brownfieldu je správne zadefinovanie funkcie. Takže keď chceme dostať obyvateľov do nejakej lokality, tak je dobré im tam poskytnúť bývanie, prácu, ideálne oboje, pretože tá práca nám umožňuje dostať nejaký život, nejaký pohyb ľudí, pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok v priebehu pracovných hodín, soboty a nedely nie. Naopak to bývanie je aktívnejšie skôr cez víkendy, alebo potom vo večerných, alebo ranných hodinách. A práve keď sa tieto dve funkcie skombinujú, tak vzniká územie, ktoré nepôsobí mŕtvo, že aj vo večerných hodinách, cez víkendy, stále sa tam deje nejaký život, mamičky kočikujú, ľudia chodia na nákupy, ľudia z práce do práce a podobne. A tým pádom vie fungovať aj verejný priestor, ktorý je využívaný prakticky nepretržite. Takže ďalším krokom bolo vyhlásenie architektonické súťaže, ktoré vyhralo britské štúdio svetoznámej architektky Zahi Hadid, ktorá je známa svojim unikátnym organickým rukopisom v architektúre, a zároveň boli prizvaní architekti Martin Páško, Zuzana Zacharová ako naozaj veľkí odborníci na revitalizáciu industriálnych pamiatok. Známa je ich predtým realizácia napríklad elektrárne Piešťany. A na ploche 5,5 hektára vznikla výstavba 200 000 m2 nových bytov, kancelárií, obchodov, škôlok, verejných priestorov, galéria, tam je reštaurácie a podobne. Našlo tam prácu približne 1500 až 2000 ľudí, 1300 obyvateľov, alebo teda 1300 nových bytov. A naozaj pekná architektúra, veľmi pekné verejné priestory. A keďže ten zisk z toho komerčného potom umožnil aj investovať prostriedky do obnovy toho industriálneho dedičstva, obnovy Jurkovičovej teplárne, na čo som obzvlášť hrdý. A teraz sa dostávame do Košíc, konkrétne k revitalizácii Malinovského kasární. Takže všetci vieme, zrejme Košičania, kde sa nachádzame, naozaj veľmi blízko historického centra, alebo teda prakticky v centrálnej mestskej oblasti toho historického centra. Tu je riešené územie a tu je nejaká tá hranica centrálnej mestskej oblasti, takže blízko pešej zóny, blízko domu svätej Alžbety. To, čo je dôležité, je povedať, že územie je veľmi dobre obslúžené dopravou, infraštruktúrou, ktorá v oblasti je, takže je tam električková trať, čo je veľká výhoda. Opäť umožňuje stimulovať to, aby ľudia menej využívali auta, aby viac používali mestskú hromadnú dopravu a hlavne to majú všade na pešo. Toto územie je rozdelené medzi dvoch investorov, Maliny Real Estate a MM Invest. Ja zastupujem spoločnosť Maliny Real Estate, ktorá developuje tú severnú časť územia. Kľúčové je prepojenie, pretože táto časť, konkrétne areál Malinovského kasárni, je
akousi bariérou medzi sídliskom Kuzmányho a historickým jadrom Košíc. A je veľká škoda, že je tam v tejto chvíli mŕtvý priestor vedľa krásnej budovy jazdiarne a práve to by sa malo časom zmeniť, takže na tie existujúce dopravné ťahy, ktoré v území sú, nadviaže aj peší ťah a prepojenie na Novej Mikešovej ulici, ktorá vznikne približne v strede územia. A tu si vás dovolím na chvíľočku zastaviť, potom budeme pokračovať, pretože nachádzame tu presne ten prienik medzi samosprávou a developerom. Pán primátor, aká je predstava mesta, ako by toto územie mohlo vyzerať? My máme v susedstve starú jazdiareň. Aktuálne tam prebieha, alebo realizujeme teda revitalizáciu okolia starej jazdiarne parku a v nadväznosti na to by sa mali teda v blízkej budúcnosti začať realizovať aj Malinovského kasárne. Ako to vidíme, ako vidíte vy ten prienik? Myslím, že nielen ja, ale všetci Košťania, alebo tí, ktorí blízko bývajú, a bolo to tu povedané, vnímajú Malinovského kasárne ako obrovskú bariéru, ako niečo, čo tam síce je, nevidno, je to skryté, zavádza to a je to niečo, čo dokáže mestu dať nový potenciál na bývanie, na obchod, na život. My postupne vlastne, keď sa pozrieme, tak vidíme tú severnú časť, to je vlastne tá križovatka, kde máme starú radnicu. Dnes poznáte starú jazdiareň, čiže vlastne pohybujeme sa od tejto starej jazdiarne, čiže mesto už začalo s prípravou tohto priestoru a to je tým, že jazdiareň už má svoj štýl, dnes vidíte rozkopanie okolo nej, to znamená dávame dokopy verejný priestor, kde my už dnes máme také prípravné dohody, prípravné debaty o tom, ako postupne celý tento areál Malinovského kasárny postupne splynie s týmto priestorom tak, aby to bolo príjemné, aby to malo vzťah k verejnému priestoru, aby nebola tá zmeny Malinovského kasárňa násilná a aby sme dokázali prepojiť tieto objekty a tento priestor. Koľko tam dostaneme parkov, koľko tam dostaneme vody, modrej infraštruktúry, zelenej, to je ešte v debate, ale to vlastne by som opäť vrátil slovo, lebo to je niečo, čo mnohí Košičania dennodenne, keď chodím ja okolo tohto priestoru, sa pýtajú, čo s týmto priestorom, ktorý je za múrmi, skrytý a nevidomý. A ja to ešte trošku zjednoduším, dovolím si. Mnohí sa nás pýtajú na parkovacie možnosti v okolí starej jazdiarne. Počíta váš developerský projekt s akými parkovacími miestami, prípadne s podzemným parkoviskom? Áno, samozrejme, uvažuje sa s podzemným parkoviskom pre celý objekt, ktorý bude, alebo celý development, ktorý bude rozdelený pravdepodobne do 2 etáp. A keďže nechceme, aby to bolo monofunkčná nocľaháreň, takže tam bude aj bývanie, služby, nakupovanie, nejaké kancelárie, kliniky, čokoľvek, tak tam samozrejme budú vybudované miesta pre návštevy a práve v tej severnej časti, ktorá je bližšie k jazdiarni, uvažujeme s väčšou kapacitou práve pre nejaké návštevy možné aj tej jazdiarne alebo nejaké iné návštevy z okolia, takže pripravujeme nejakú extra kapacitu v parkovaní nad rámec toho, čo je potrebné pre obyvateľov a služby v rámci projektu. A práve tie služby a ten živý parter vnímam ako jednu z najdôležitejších vecí, ktoré by sme mali v rámci tohto projektu dosiahnuť a potom následne aj rekonštrukciu pamiatkovo chránených budov, ktoré sú otočené k Mojzesovej. Takže bude to také spojenie starého a nového a na konci dňa aj verejné, poloverejné, privátne elementy tej zelene, ktoré v rámci územia budú. Takže ja už iba dokončím, že toto je územie, je ukážka príkladnej spolupráce, kedy vlastne investori spoločne s mestom usporiadali architektonickú súťaž a z nej potom vzýšiel architektonický návrh od ateliéru Chybík a Krištof, s ktorými mám ja osobnú skúsenosť z revitalizácie Brownfieldu v Prahe, bývalý Nuselský pivovar, takže veľmi kvalitná revitalizácia. A teraz sa nachádzame práve v bode, kedy sme po zmene územného plánu, kedy vlastne na podklade tej urbanistickej súťaže zišiel nejaký podklad, ktorý sa následne zaniesol a dopracovávame architektonickú štúdiu, čaká nás archeologický prieskum, následne povoľovanie projektu a výstavba. Takže niekedy v roku 2029 by mohla byť ukončená prvá etapa a pevne verím, že Košičania sa môžu tešiť na nový kvalitný verejný priestor, ktorý v rámci projektu vznikne prepojenie sídliska Kuzmányho a Starého mesta, tak ako bolo avizované, obchody a služby a zodpovedajúca infraštruktúra a vznikne živé miesto pre všetkých Košičanov. Takže Brownfield rozlohou 2 hektáre a tak. Ďakujem. Ako vyzeráme v termínoch? Kedy by ste chceli predstaviť ten koncept? Možno kedy by ste chceli začať stavať?
Tak momentálne prebieha architektonická štúdia na podklade práve tej urbanistickej. Tá by mala byť v horizonte povedzme 3 až 4 mesiacov ukončená. Následne bude projekt predstavený verejnosti a potom uvidíme, ako pôjdu povolovačky, takže čo najskôr. Aký je teda ten dialog, alebo pán primátor chce určite niečo dodať? Ja by som len doplnil, lebo to tu nezaznelo, že toto je príkladná spolupráca aj z pohľadu mesta, pretože developer, majiteľ súhlasil s tým, aby útvar hlavného architekta bol pri tejto spolupráci od začiatku. To znamená, sme súčasťou štúdií, sme súčasťou toho poradného tímu, ktorý môže zasiahnuť do tohto projektu tak, aby aj nielen developer, ale aj mesto, nielen obyvateľia, sa cítilo komfortne, aby sme mysleli na všetko, čo toto územie môže do budúcnosti dať nám všetkým. Vocónova dnes asi aktuálne najväčší košický stavebný projekt. Tí, ktorí majú radi nové veci, sa určite tešia. A tu bol presne nastavený rovnaký dialog medzi mestom a developerom, investorom. V čom spočíva tento dialog? Ako bude riešená napríklad doprava? Lebo toto rovnako ľudí zaujíma, tam nás čakajú zrejme väčšie zmeny. V podstate som počul niekoľko paralel s našim projektom Vocnova, tiež sa jedná o brownfield po bývalých východoslovenských tlačiarniach a myslím, že to bol pilotný projekt, do ktorého sa zapojilo mesto už práve v rámci architektonickej súťaže, na základe ktorej bolo vybrané tiež české, ale iné štúdio Kuba Pilar. A ďalej ten projekt rozpracovalo košické architektonické štúdio KOPA. A práve po architektonickej súťaži, ktorá prebehla v rámci zmeny územného plánu, tak došlo aj k dohode podpisu zmluvy o spolupráce, kde sme sa zaviazali, že nad rámec developerského alebo toho poplatku za rozvoj investujeme ďalších 2,5 milióna eur práve do komunikácií, do rozšírenia ulice Vocnova, do vytvorenia cyklopruhu, pruhu pre autobusy a hlavne do zvýšenia bezpečnosti celej tejto oblasti aj inštaláciou svetelných križovatiek. Pre tých, ktorí prišli neskôr, tak projekt Vocnova môžete vidieť tu za týmto sklom a samozrejme aj na tejto mape, ktorú tu máme plastiku v veľkej časti mesta, tak tým menším červeným je práve územie riešené, o ktorom rozprávame práve, a to je projekt Vocnova. Ešte raz by som sa ale rád vrátil k tomu, chcete niečo dodať? Že? K tomu dialógu medzi samosprávou a developerom. Hovorili ste, že vy akoby navyše do tohto projektu investujete 2,5 milióna eur. Bol to jednoduchý dialóg? Takto sa dohodnúť, aby ste zainvestovali do toho verejného priestoru, teda konkrétne do dopravy? To je veľmi zaujímavá otázka. Takto, dialóg to nebol jednoduchý. Myslím si, že tie aj rokovania nejakú dobu prebiehali, ale myslím, že na veľmi dobrej profesionálnej úrovni a že došlo k dohode, s ktorou boli obidve strany spokojené a to je vo výsledku asi dôležité. Je tu určite priestor možno, alebo teda pán primátor chce zareagovať? Ja len potvrdím, je dobre povedať a pravdou je, že ten vývin od toho prvopočiatku, keď tu ešte bola iná spoločnosť pred vami, trval asi 10 rokov, aby sme dosiahli taký konsenzus, aby to dalo všetkým zmysel. Som veľmi rád, že ten projekt kúpila práve táto spoločnosť a začalo ho rozvíjať, pretože zrazu tým, že majú skúsenosť vo svete, ako to chodí, že aj tá samospráva môže mať svoje požiadavky a našim cieľom bolo prepojiť to územie. Ak si pamätáte staré tlačiarne, tak opäť ako pri Malinovskou kasárňa, jeden veľký plot, nikto nič nevidí, všetci keď chceme niekam prejsť, musíme všetko obchádzať a územie je zabednené. Čiže opäť sme tu našli kompromis, ako prepojiť Kalváriu, ako prepojiť Vocnovu, ako spojiť amfiteáter. No a plus sme sa dohodli o tom, že ak sa aj postaví takýto krásny komplex, obrovský komplex s množstvom bytov, stovkami bytov, tak je potrebné riešiť aj križovatky, je potrebné riešiť cyklochodníky, je potrebné riešiť aj zvýšenie kapacity materskej škôlky, ktorá je obďaleč. A som veľmi rád, že developer počúval na všetky tieto naše výzvy, aby keď aj niečo postavíme, tak aby sa tí ľudia cítili komfortne, aby mali služby, nie len tie obchodné, ale aj tie ďalšie, mali na dosah. A v tomto si verím, že podali sme si ruky, dohodli sme sa a našli sme
verím, že ideálne riešenie. Ale to povedia už potom všetci tí, ktorí tam budú bývať. Skúste nám možno bližšie predstaviť ten projekt. Koľko teda bytov, aká bude obslužnosť, koľko parkovacích miest, koľko podlaží? Dominantou projektu Vocnova je väža, ktorú môžete vidieť teraz na modeli, ktorá má 15 podlaží. Celkom jedná sa o polyfunkciu, teda je tam funkcia bývania, je v prízemí v ulici Vocnova je obchodná plocha, obchodná pasáž, ktorá už dnes vieme, že bude mať 2 supermarkety, bude tam banka, lekáreň, v podstate všetky služby, ktoré veľmi zvýšia komfort nielen obyvateľov toho projektu, ale aj danej lokality, pretože v danej mikrolokalite vieme, že je absencia napríklad supermarketu. Z toho dôvodu aj máme v rámci projektu 2, čo je veľmi, veľmi nezvyčajné. Jedná sa o 640 bytov a ďalších 140 apartmánov. Naša spoločnosť má už v Košiciach jeden objekt s nájomným bývaním. Je to v rámci Košice Rental Apartments, kde prevádzkujeme 150 bytov a zvažujeme tento model nájomné bývanie rozšíriť aj do projektu Vocnova. Je teda možno nejakým aj morálnym záväzkom developera investovať do toho verejného priestoru v okolí a možno aj mimo svojho majetku? Tak samozrejme, dôležitý je ten rozsah, ale určite áno. Ja si myslím, že zodpovedný developer sa za každým snaží o to, aby miesto zanechal v oveľa lepšom stave, ako ho dostal. Hej, že niečo si berie od spoločnosti, hej, berieme si niečo, berieme si, či už niekomu zatienime výhľad, alebo si berieme to, že opäť sa priťaží nejakým spôsobom individuálnej automobilovej doprave, tak naopak by mal ten obyvateľ z toho niečo dostať. Hej, a mal by dostať nejaké zrekonštruované, kvalitné verejné priestory, dopravnú infraštruktúru, ktorá sa musí prispôsobiť tomu nárastu dopravy a podobne. Takže áno. A zároveň tie projekty by mali byť do veľkej miery inkluzívne, že budú slúžiť aj pre ostatných obyvateľov, nielen pre tých, ktorí si tam kúpia byty, ale či už nejaká zeleň, alebo parky, alebo čokoľvek, čo v rámci projektu vznikne, by malo slúžiť aj pre obyvateľov, ktorí tam sú. A na konci dňa, ono to znie ako paradox, ale keď sa pod vašimi oknami niečo stavia, že máte tam fabriku a tá sa bude meniť na byty s nejakými obchodmi, možno kanceláriami. Áno, je to otravné, 2 roky alebo 3 roky tam bude prach a hluk a doprava, auta, nákladiaky, ale na konci dňa ako keby veľmi hmatateľnou odmenou pre tých starousadlíkov je skokový nárast hodnoty ich nehnuteľností. A toto je naozaj preukázané na mnohých príkladoch všade vo svete. Ako náhle sa zdevelopuje brownfield, tak nehnuteľnosti, ktoré sú vedľa neho, skokovo narastú na hodnote. Presne o tejto téze sme sa bavili aj na meste, a to v zmysle projektov, ktoré teda revitalizujú, modernizujú verejný priestor, parky, chodničky a takýchto vnútrobloky a takýchto príkladov zrejme, pán primátor, máme v Košiciach viac, kde potom, ako tento priestor prešiel modernizáciou, revitalizáciou, tak tie ceny nehnuteľností stúpli. To treba len potvrdiť, že takto to je. S modernizáciou prichádza lepšia infraštruktúra, prichádzajú lepšie cesty, prichádzajú cyklochodníky, prichádzajú parkovacie miesta, garážové miesta, samozrejme v rámci samosprávy prichádzajú parky, verejné priestranstva, ktoré jednoducho potrebujeme na to, ak sa chceme komfortne cítiť. A to všetko má vplyv na konci dňa na i cenu nehnuteľnosti, ale hlavne na to, aby sme si užívali ten priestor, aby ten well-being, teda to žitie, tá chuť žiť a užívať si bola pri tom obyvateľovi čo najvyššie. Ja to ešte doplním o jednu vec, a to je, my sme v rámci developmentu v 3 krajinách, v Česku, na Slovensku a v Nemecku. A čo v Košiciach vidím, my hovoríme, že Košice sú našou srdcovou záležitosťou. A keď to zrovnám s Prahou, tak ja vidím a vnímam, že Košičania a obyvateľia Košic veľmi pozitívne vnímajú nový development. A v dobe prejednávania Vocnovej, a verím, že to bude aj váš prípad u Malinovského kasárni, že to prijali, že sa tešili na to, že si uvedomujú, že sa im zvýši kvalita bývania
a i hodnota ich nehnuteľností, ktoré v tej lokalite majú. Takže to je taká odlišnosť medzi Košicami a Prahou, že development je tu pozitívne príjmaný. Určite áno, ale treba si povedať, že je to tým, že ten hlad po bývaní je v Košiciach obrovský, i v Bratislave, ale Košice je zvlášť, ak si povieme z úvodu, že posledná bytovka štátna nájomného bývania sa postavila pred 40 rokmi, tak zasa chápeme, aj keď vy fungujete v komerčnom svete, že nie každý si môže kúpiť a dovoliť hypotéku. To znamená, ten hlad po novom, po bývaní je obrovský, v Košiciach zvlášť a práve preto tu sedíme a prepájame verejnú správu, samosprávu s tou obchodnou sférou, s tou komerčnou sférou a verím, že spoločne dokážeme ten trh postupne naplňať a ten hlad dokážeme nejakým spôsobom utišiť. Osobne nemám veľmi rád porovnávanie sa s hlavným mestom, ale predsa majú dnes Košice pre vás väčší potenciál ako Bratislava, ktorá je už možno dnes naplnená? Košice majú, opäť znie to paradoxne možno pre niekoho, ale Košice majú väčší problém s nedostatkom nových bytov ako Bratislava. Že ten príliv investícií, ktoré sa tu udiali a ten možno menší apetít z pohľadu nejakých veľkých investorov spôsobili to, že Košice začali zaostávať v novej výstavbe. A je tu naozaj veľmi veľký previs dopytu nad ponukou, čo sa prejavilo aj ako keby v skokovom náraste cien nehnuteľnosti v Košiciach za uplynulé obdobie, kedy Košice predbehli tempom rastu Bratislavu. Takže ten počet nových bytov je tu na obyvateľa nižší ako v Bratislave a tým pádom Košice majú veľmi veľký potenciál na to, aby sa rozostávali. Tak to asi, že je nedostatok bytov, sa určite môže len potvrdiť. Na druhej strane, keď porovnám Košice a Prahu a koľko bytov sa dá dneska zakúpiť v Prahe a vynásobím to počtom obyvateľov, alebo to vynásobím 6, tak zhruba rovnaký počet bytov je k dispozícii aj v Prahe. Čímž nechcem povedať, že tá situácia je v poriadku, ale nechcem ani potvrdiť, že by bola absolútne neštandardná až tragická. Keď sa pozriem na graf vývoja cien a opäť porovnám Košice a Prahu, tak v podstate tie ceny sa kopírujú a tú Bratislavu to... Ale ja teraz využijem, že mám mikrofón, ja sa chcem spýtať vás. Myslíte si, že tým developingom, tým, že budeme stavať nové byty, tým, že aj mesto bude robiť nájomné bývanie, je šanca, že tie byty budú mať nižšiu cenu? Asi by som klamal, keby som hovoril, že si myslím, že budú mať nižšiu cenu, ale môžeme obmedziť nárast toho ďalšieho zvýšenia, že nebude rásť tak rýchlo, ako by práve rástli tie ceny, keby sa nestávalo. Praha je pekný príklad a naozaj extrém. V Prahe sa rozhodli urobiť si z mesta skanzen a áno, je to krásne mesto a UNESCO a všetko, ale stavať je tam takmer nemožné a na konci dňa za to skladajú účet bežní mladí Pražania, ktorí si naozaj akože dovoliť si tam kúpiť nehnuteľnosť je prakticky nonsens. Takže áno, Košice majú veľa rozvojových plôch, ktoré keď sa rozpohybujú dopredu, tak môžu výrazne obmedziť nejaký ďalší nárast, hlavne skokový nárast cien nehnuteľností. Ja myslím, že sa určite posunú a zrýchlia povolovacie procesy, čo urýchli realizáciu projektov. Aktuálne to riziko teda, alebo ten problém si myslím, že sa presunie z tých povolovacích procesov do kapacít. A ja už teraz vnímam, že kapacity na východnom Slovensku sú vyčerpané. Máme tu veľké investičné celky aktuálne, zároveň veľká časť pracovníkov odišla do Českej republiky alebo ešte ďalej do západnej Európy a už dneska vidíme skokový nárast cien prací. Takže možná budeme za pár rokov riešiť, alebo za 3-4 roky riešiť druhý problém, a to je, že máme povolenie, ale kto nám to postaví. A pevne dúfam a verím, že sa tie kapacity vrátia späť na východ Slovenska, tak jak nám cena práce stúpa a že budeme mať dostatok kapacít na realizáciu projektov, ktoré budeme mať povolené, aby to nebol sekundárny dôvod na opätovný rast cien. Nebudú to povolovacie procesy, budú to zhotovitelia. Možno ešte predtým, ako dnešnú diskusiu ukončíme, posledná otázka na všetkých. Ako vieme teda spoločne zlepšiť život Košičanom? Tak teraz asi z pohľadu bývania ste sa pýtal.
tak určite tým, že sa už prvý krok je, že sa zmenil územný plán, čož urýchli povolovacie procesy. No a ten druhý krok je dať projekty do realizácie, ale hlavne sa musí ekonomika rozbehnúť. Takže jedna vec je pripravovať projekty a druhá vec je, aby sme mali kúpnu silu, už či sú to projekty, ktoré sa realizujú na predaj alebo na prenájom, ale je dôležité, aby sa ekonomika naštartovala a aby nám rástlo HDP. Ja si myslím, že mesto si splnilo svoju domácu úlohu, to znamená po 50 rokoch a po dlhých rokoch sme prijali najmodernejší územný plán na Slovensku, ktorý je šlabikárom pre developerov, ktorí môžu stavať, kde ak ho dokážu rešpektovať, tak nemôžu naraziť na žiaden problém z pohľadu mesta, čiže mesto otvorilo náruč. A na druhej strane sme si splnili aj tú ďalšiu úlohu a to je, aby sme vyplnili ten priestor, ktorý je medzi profesionálnymi staviteľmi, ktorí stavajú veľké komerčné celky alebo veľké byty. A tou domácou úlohou je, aby mesto si riešilo sociálne bývanie, nájomné bývanie, veci, ktoré sú trošku v kategórii možno inej, ale aby sme my tú dieru vyplnili. A dnes sme na dobrej ceste a hovorí sa v Bratislave o Košiciach, že sme lídri na tom, ako sme postavili a pripravili komplet legislatívu a dokumenty k tomu, aby to nájomné bývanie v Košiciach mohlo byť rozbehnuté ako v prvej samospráve na Slovensku. Tak potvrdzujem, je to naozaj tak a ja si myslím, že najdôležitejšia kontinuita, pokračovať v tom, čo bolo začaté. Urobilo sa naozaj veľmi veľké množstvo práce pri zmene územného plánu a ja môžem len držať palce ďalej, nech to pokračuje tak ako doteraz. Ja si myslím, že to je ukážka takej tej správnej dynamiky, kedy mesto a stavebník, a či už je to, či si staviate rodinný dom, altánok, prístrešok, bytovku alebo naozaj veľký komplexný zámer, na konci dňa mesto a ten stavebník majú byť partneri a to si myslím, že tu je. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nás sledovali, že ste nás pozorne počúvali a predpokladám, že páni ešte malú chvíľu ostanú, aby sa mohli s vami možno aj zhovárať v osobnom rozhovore. Skôr ako to ukončíme, ešte dostane priestor pán primátor, čiže veľmi pekne ďakujeme aj našim hosťom, pánovi Jánovi Nevoľníkovi, pánovi Jurajovi Nevoľníkovi, Jánovi Horvátovi a primátorovi. A ja sa len na záver chcem poďakovať vám, že ste prišli, vám, že ste nás sprevádzali a trošku sme potvorili tú skrinku k tomu, ako sa bývanie má robiť. A všetkých vás ostatných pozývam až do konca budúceho týždňa. Budú tu zaujímavé diskusie o nájomnom bývaní, o rôznych projektoch, o všetkom možnom, čo vás môže zaujímať. To nebudú len diskusí, ale i ja osobne tu budem každý deň do 19. hodiny diskutovať s vami o hocičom, tým, že máme k dispozícii komplet kolegov, počítače, územné plány, tak sa môžeme rozprávať, tak povediac, o všetkom, čo vás bude zaujímať. A budem veľmi rád, keď sa budete písať, pretože tak, ako vznikol tento projekt veľmi náhodou, keď sme prišli prvýkrát do A-parku v minulom období a prišiel jeden občan a mi vraví, že konečne prišlo mesto do mesta, ja som na to tak pozrel, tak vynadal a ja som pochopil, že možno, že to je ten spôsob, ako sa k vám prihovoriť, ako príde mesto do mesta a môže o našom meste rozprávať. Budem veľmi rád, keď sa budeme navzájom počúvať. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli.